Dámy a páni, ja vám prajem krásny dobrý deň. Moje meno je Adam a chcem vám povedať, že ešte nebol nikdy lepší čas začať s tenisom. Minulý rok aj tento rok otvárame tenisovú školu a je jednou vecou príznačná. A to síce tým, že začíname implementovať dlhodobý systém rozvoja detí, ktorý je postavený na kanadskej škole, ktorý vlastne zohľadňuje jednotlivé vývojové aspekty toho dieťaťa, že čo v ktorom veku presne kedy rozvíja tak, aby to bolo čo efektívne. A najmä vyhodnocuje komplexné aspekty z oblasti psychológie, fyzické prípravy, taktické prípravy a technické prípravy. Je to niečo, o čom celý svet rozpráva, ale málo kto to robí. A tým, že mal som možnosť nahliadnúť a spolupracovať s odborníkmi z Fínska, z Kanady, tak som si povedal, že práve tu v Skalici to odpálime už tento rok. A okrem toho, že deti pôjdu v jednom systéme, ktorým ja sám by som si chcel zažiť na vlastnej koži, tak pridávame ešte jednu novinku, a to síce tu, že tam chceme aj rodiča. Aj vy si poďte vyskúšať, aké to je trafiť 50 gramov na 20 metrov, aby ste potom vedeli, čím si bude vaše dieťa prechádzať. A pre vás, pre rodičov, máme tréningy zdarma. Takže 7. maja sa na vás teším, tu v Skalici. Poďme na to.